Urbanovej sú veľkou vzácnosťou, za ktorú sa veľmi teším a ktorá ostane tu na Slovensku a pre Slovensko natrvalo. Opäť sa vrátim k tej klasike. Čo je to klasika? Klasika to je umenie, ktoré je overené časom. Je to umenie, ktoré majú ľudia radi. Je to umenie, ktoré sa netvári na nejaký krátkodobý šok. Je to umenie, ktoré patrí k ľuďom, tak ako nám patria ďalšie bežné veci, s ktorými sa denne stretávame, a nielen v kultúre. A práve toto si u Milky vážim. Nielen to perfektné remeslo, nielen tie perfektné ďalšie veci, ako dokáže pracovať s farbou, ako dokáže kompozične vyjadriť svoj zámer a samozrejme aj vtipne s určitou nadsázkou. Ona je totižto kráľovná malby a kráľovná portrétu aj z iného hľadiska. Ona dokáže dať namalovanému obrazu dušu a život. A dať niečomu dušu a život, to dokážu iba výnimoční ľudia. Takže Milka tu má niekoľko autoportrétov, Milka tu má niekoľko ďalších portrétov a samozrejme obrázkov, kde deklamuje, že vie byť aj bravúrna surrealistka, kde deklamuje, že vie byť aj bravúrna impresionistka. Jednoducho tie prvky z určitých štýlových období vie vniesť do obrázku a vie z toho vytvoriť to jej autentické čaro a jej autentickú osobitosť. A preto by som chcel záverom povedať, dneska fakt je to pravda. Taký umelec, jak Milka Urbanová, takého na Slovensku momentálne nemáme. Máme výborných, špičkových, to je jedno, ale taký, čo dokáže to, čo ona. A preto dovolte, aby som jej dal teraz záverom, čo nezvyknem, a nie kvôli výstave, a kvôli iným, kyticu slečný, kyticu, dal jej kyticu, lebo Milka Urbanová má 65 rokov, to znamená, je už dospelá, a teraz čo urobí, a to sa strašne teší. Milka Urbanová, poď k nám! Prepáčte mi. Moji drahí, veľmi sa teším, že vás tu vidím. Trošku som sa zjavila do Sredy, nie je to tak ďaleko, 50 kilometrov. Tam som vyrastala a po dlhšej pauze som opäť zavítala do Bratislavy. Po pár dní už budem mať 65. Je to veľa, je to málo, ťažko povedať. Nevadí ani tie roky, len tie dni, čo tak utekajú. Dovolte mi, aby som vám zapriala všetkým veľa zdravia, veľa síl a veľa úspechov a radosti zo života. Ďakujem. Pozvesme spomínali sme na ostatnej výstave, ktorú robila v Seredi tu so Milkou Kršikovou, že